Východoslovenské derby majstrov HC Košice a nováčikovia extraligy z Humenného prilákali fanúšikov na úvodný prípravný zápas do Košickej Stylareny. Domáci sa ujali vedenia už v 3. minúte, keď samostatný nájaz premenil polok. Druhý presný zásah po prihrávke Krivošíka predstavil Jeskelainen. Košice sú veľmi, veľmi kvalitný super, takže máme sa čo učiť. Po druhej tretine to bolo ešte celkom pekné z našej strany, ešte sme to mohli možno tým jedným golikom aj troška aby to bolo napínavejšie. V 53. minúte inkasovali hostia gól z hokejky Rogoňa. Myslím si, že žiaden súper na začiatok nie je nič ľahké a oni nehrali zle. Dobrý výkon aj z ich strany, podľa mňa. Šťastie prijalo domácim aj v závere hry, kde svoje kvality predstavili Krivošík a Lunter. Moc som gól nevidel, pristalo mi to na čepeli. Tak opísal svoj prvý gól útočník Filip Krivošík. Veľmi dobrá prihrávka a ja už som to v podstate len odstal tam, trafilo ma to a padlo to brány. Dostal som krosovú prihrávku cez celé ihrisko od Miša Chovana a vlastne už som bol blízko pri brane a len som tam hodil pred bránu, takže bola to čistá náhoda, ale vyšlo to nakoniec a bol z toho gól. Konečný stav 5-0 prípravného duelu stanovil obom tímom jasné ciele a priority. Tá správna zostava ešte bude trvať, kým sa nájde. Predsa len máme dosť veľa nových útočníkov, takže kým si to posada, tak to chvíľku bude trvať, ale samozrejme je aj to porekadlo, že keď sa vyhráva, tak sa tá zostava nemení, takže uvidíme, ako dlho to vydrží. Ciele nám boli dané, takže robíme preto všetko, aby sme ich splnili. Fanúšikmi podporení oceliari si zmerajú svoje sily a súhru v najbližšom prípravnom zápase v Spišskej Novej Vsi už tento piatok. Pre nás cenné víťazstvo aj v príprave a poďakovanie tým ľuďom. Dneska na prípravných zápasoch bolo celkom dosť, fandili, takže dobrá atmosféra, takže sme im za to vďační.